Понеже местний самодопринос у Валале виходzi на рок до розвою Валала планованилjem 2 milióny dinari, s tým, že za Valalskú kanalizáciu, ktorá už započata, po koniec roka budú konkurovať pri pokrajinskej vlády, poneže za jej zakončenie potrební ešte 17 milióny dinari. Najjarše predlúži ZOS vybudovu kapličky na pravoslavným Temetove, a porušaný i predklad, že by še nepravila draha do ruského Temetova, ale zbudovala menša kaplička, podobna tej uprivenej glavi, co by bolo ťunše, aby i roboti mohli počať s takoj u 2019 roku. Roboti budú predĺžení i na ohradzovanju i pokladanju železných kapúrok na všetkých troch valalských Temetovoch.